Matúš Šutaj-Eštok minulý týždeň v rozhovore so mnou ten rozhovor uzavrel tak, že bude horúca jeseň. Vy ste mi to po príchode tu potvrdili, tak ako ste to mysleli? Prečo bude horúca jeseň? Politicky zrejme Tak, myslel ako a vy tiež? je začiatok horúceho leta, takže dúfam, že to skončíme nejako optimisticky, ale áno, keď už to spomínate, v podstate od jesene začne to naozaj ťažké obdobie, politické obdobie. Bude sa to týkať mnohých vecí, počínajúc ďalšími krokmi v konsolidácii a vôbec v práci so štátnym rozpočtom. Ja už som to v minulosti v náznakoch hovoril, ako nechcem to hovoriť do detailov, ale niektoré veci sa mohli robiť trošku iným spôsobom. Nie sú tam nejakí úplne konkrétni viníci, je to proste vinou toho nastavenia koaličných rokovaní. Ale koalícia si vytvorila pomerne ťažkú situáciu do budúcna. A sú tam nejaké nášlapné míny, ktoré začnú už na jeseň vybuchovať. Zároveň, viete, to je polčas. Bude polčas volebného obdobia. Ako náhle sa začnete preklapať za ten polčas, tak sa začnú inak správať ľudia v tom prostredí, od vysokých štátnych úradníkov až po nejakých ďalších ľudí na súdoch a v iných zložkách. Takže to prostredie sa začne chovať inak a samozrejme začne sa už rátať s tým, že dobre, keď to speje nejako k voľbám, aj keď by boli až o 2 roky, už to predsa nie je tak dlhý čas, čiže bude veľa aktivít, by som povedal, ktoré budú takto politicky motivované. A to rozloženie síl je také, aké je. Čiže ja dosť výrazne varujem pred tým, že môžeme skončiť, ja tomu hovorím bulharská situácia. V Bulharsku mali 7 predčasných volieb, jednoducho neboli tam schopní niekoľko rokov zostaviť vládu. Nesledoval som niekoľko týždňov teraz bulharské noviny, čiže neviem, ako na tom vlastne sú. Dúfam, že ešte majú tú vládu, ktorú zostavili v januári. To máte na mysli, hej. Ale tá vládna väčšina tam má väčšinu jedného hlasu, čiže tiež tam pravdepodobne čoskoro budú mať ďalšie predčasné voľby. My máme to nastavenie také, že tu môže naozaj dôjsť k tomu, že sa nebude vedieť dať zostaviť nejaká stabilná vláda. Nie len po tých ďalších voľbách, ale možno, že aj na niekoľko ďalších Tiež pokusov. máte ten pocit, lebo tie prieskumy preferencií politických strán niečo naznačujú, že je to fakt tesné a je to o pár hlasov, či na jednej alebo na druhej strane.